Lebo? Ale Martinka, co to bude dnes? Dnes to bude Benidorm. Áno. Už dlho sme neboli Benidorme. Dnes to bude byt na 6. poschodí s výhľadom na more. Bude mať dve spálne, bude mať dve kúpeľne. A ostatné uvidíme na mieste. Tak to je super. Takže vítejte všichni na Španielsku s Martinou, opäť s Evou a ideme sa podívať na byt Benidorme. V Benidormu. Od vyzerá ako keď sa ide do nejakého... Áno, my sme tam dojeli autem naivne a museli sme sa otočiť, pretože to bylo jenom vlastne vjezd do garáže. To znamená, že byt má garáže, to už víme. Áno, to je celkom dobrá správa. Tady to skutečně vypadá někde v hotelu. Tady je v domě tělocvičná. Klimatizovaný bazén. Jsou zóny venkovní. Tady je venkovní bazén. Takže tady je i vnitřní, i venkovní. Takže jsme na poschodí. Které poschodí to je? Jsme na poschodí, jsme v Benidorme na 6. poschodí v bytě, do kterého jsem se právě zalúbila a jdeme vám ho teraz ukázat. Takže začínáme v této obývačke, která poprvé... Nepozeráme sa ešte na najväčší bonus tohoto bytu, ale má veľmi vysoký strop, ktorý bežný je okolo 2,80, toto má 3,20. Z obývačky bol prerobený balkón na Wintergarten, takže toto máme, kde si možno každý z nás vie predstaviť stolovať pri takomto výhľade. Takže toto miesto, túto zimnú záhradu, ktorú si majitelia prerobili, by som vlastne vypichla ako úplne najväčší bonus celého bytu, pretože stolovanie pri takomto výhľade. Sme v meste, sme v rušnom meste, ktoré stále žije celoročne a napriek tomu máme pod nosom vlastne takúto panorámu na zeleň, na park. Takú džunglu bez zvierat s vtáčikmi. Vtáčikov tu počujem spievať. Máme výhľad na najvyššiu budovu. Je to v Európe dokonca najväčšia rezidencia. Máme tu celkom slušný výhľad na more. No a jeho vzdialenosť je 10 minút peši. Takže tu nie je čo riešiť. Sme na takom príjemnom poschodí, čiže niekde tak v strede celého tohoto bloku a teda fakt treba povedať, že je to nádherný výhľad. Byt prešiel pred 10 rokmi rekonštrukciou. Bol postavený v roku 2005, ale pred 10 rokmi prešiel rekonštrukciou. Takže majitelia použili dosť drahšie materiály, to znamená kuchyňa bola urobená teda na ten svoj časť fakt z drahších materiálov. Sú tu všetky spotrebiče, takisto aj vlastne podlaha je z relatívne dobrého materiálu, je to veľmi praktická aj farba. Inak všetko, čo sa tu nachádza v byte, respektíve kompletný nábytok, je aj súčasťou ceny tohoto bytu, ktorú poviem nakoniec. Prejdeme do prvej spálne, ktorá má takýto rozmer, takisto neštandardný. Tu sa nachádza prvá, ktorú si majitelia teda prerobili takýmto štýlom pred tými 10 rokmi. Teraz prichádzame do master bedroom, ktorá je takisto podobného rozmeru. Má pekný výmer okolo 12 m štvorcových. A má vlastne priestranný takisto tento výhľad. V podstate toto bolo tiež prerobené, takže majitelia si to urobili podľa svojho gusta. Tu vania, takisto ľudia, ktorí majú radšej vanie, tak to uvítajú. Evo, prosím ťa, aká je cena tady toho bytu?
Tak to je úplne, že teraz totálna čerešnička na torte, pretože tento byt s takýmto výhľadom, s týmto diamantom za našim chrbtom, dve spálne, dve kúpeľne, bazén vonku, bazén vnútri vyhrievaný, fitko, dva padely, samozrejme garáž, jeho cena, tenisový kurt. Tenisový kurt. Tak jeho a na blízku kolegio. A kde zmiňovali, že tady sklep? Je tu sklep, je tu blízko kolegio, vlastne stredná škola, je tu blízko golf, no a 10 minút peší pláž. Tak cena tohoto bytu je 255 tisíc eur. A kompletný nábytok sa nachádza v cene. Takže samozrejme každý si môže podľa svojho gusta doplniť veci, ako sa mu bude páčiť, ale táto cena je teda fakt vynikajúca, pretože za nami byty samozrejme sú trošku bližšie k moru, tak tam ceny začínajú na takýchto poschodiach šiestých okolo 400 tisíc a vyššie. Tie vrchné byty samozrejme tie idú do miliónov, takže asi toľko k cene. Ďakujeme za zhlédnutí videa. Věřím, že se vám byt líbil a i celé video. Pokud budete mít zájem, nechám vám link na Evu pod videem. A nezapomeňte dát like, sdílet a dát odběr. A také každou středu a neděli nové video. Mějte se krásně. Ahoj. Děkujeme. Ahoj. Ahoj.